Santa. Santa. Santa Claus. Vlastne, ja ti poviem, ja to jesť nebudem, mne to nechutí. Vlastne sekala si smut. Sekala som, priznám sa, sekala som tu so sladkou smutanou. Dokonca. A keby chce už na moderno, tá najpostupejšie kakávkom. Ja doma, keď robíme halušky, tak sú lepšie, oveľa lepšie. A není kremež na hodou zákusok? A to je čo podľa teba? Toto moc zákuskovite nevyzerá. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.